Áno, pripravíme balkón a vyhrievanú deku si od vás kúpim, pokiaľ ten dom od nás kúpite. Musím sa trikrát zhlboka nadýchnuť. Dunčo je ešte tu, vonku? Dunčo zdochol podľa mňa medzi tým už. Nevadí. Nevadí. Toto je nejaký flegmatik. Flegmatik, nie flegmatik. Kúpime iného psa. Flegmatik? Počkajte, ten balkón no? by musel byť trošku väčší, pretože mám tam také hodiny pre 30 až 50 ľudí. Home office, viete, robím. Home office? Áno. Viem, že som spomínal Rajku, ale nemôže to byť pri diaľnici, pretože potrebujem ticho. To je blázon nejaký toto. Nie? Nie? Bača sa zbláznil. Potrebujem sa na tom balkone tak rozťahovať, privítať slnko každé ráno. Jogín! Áno. Ešte máme. Nemusíme všetko hrať? Nie, že ja to zahrám. Hej, dobre. No, že kohoď bez tu mať tých 10 eur. Čo chce zase euro odo mňa? Mit bám to. No mindenki ide szépen pakolja ki az értéktárgyait a fotelre. Mi van, mit röhögtök? Mindenki ide kipakolta az értéktárgyait, te meg ne bámuljál rá. To je po finski toto už. Nem. Mi? Ide szépen a izé kenőpénzt. Ne tosim. Pakoljátok. Na, pozri sa. Maďarský mafián. Ale to som zle zahral. Čas strelici ma mohol. Nevadí. Nevadí, tak to by som nevadil. Poďme ďalej. To je ktorý? Slovenský. Tak, dobre. Prosím vás, už mi predáte ten byt, alebo už skončíme s touto hrou, alebo už čo sa deje, prosím vás? Tak to už bolo, nie? Neurotik, či čo to bolo? Neurotika sme no to je podobné niečo, ale iné predsa len. Inak sa to nazýva. Ešte viac ako neurotik. Áno, dobre, podpisujem zmluvu. Dunčo, buď ticho. Pre Boha, to je pes kuse breše. Agresívny, normálne, áno, oný. Aký, no aký? Cholerik. Ešte niečo. No. Mrázik. Gyere velem Budapestre. Ja nejdem nikam s tebou. Nem Budapešť. Neuhádneš to. To sa nedá uhádnuť. Čo? Opak maďarského aniela. Teda slovenského aniela. Maďarský čert? No. Super. Ale že prečo toto práve? Lebo rodina, ja neviem, vy ste vedeli po maďarsky od malička, alebo myslím, že ani nie. Nie, ja som vyrastala ako jednojazyčné dieťa. Áno. Ale z takého pubertálneho vzdoru som sa naučila po maďarsky. Lebo moji rodičia hovorili po maďarsky len pred Vianocami, aby sme nerozumeli, že o čom hovoria. Ja takto. Takže potom máš som sa darčeky? Naučila... Nemám ešte stále. Bože môj, nemáš darčeky. No. Áno. Tak a potom... Som zistila, že tá maďarčina by byť aj užitočná, keď nejakým spôsobom im odklínať nejaké rodinné dokumenty. Vlastne, ale vlastne toto je aj takým môjim vstupom, povedzme, k nejakým ľuďom, tak môžem o nich skúmať a bádať, že ako sa im žije. Čiže ten pôvod ale nebol maďarský, ak tomu dobre rozumiem, len tá maďarčina bola prítomná v tej Bratislave teda. To je veľmi komplikovaná otázka, že či je niekto Maďar, či je niekto Slovák, hej, moja prababka, bola asi takého, že nemecko-maďarského pôvodu. Áno. Mama môjho, takže moja stará mama zase len po maďarsky hovorila, no môj otec už je maturitná otázka zo slovenčiny, hej, takže ono... No, takže je to také prepletené. Áno. Tak to ma zaujímalo, pretože prečo tá maďarčina? Tak bolo to tam prítomné v tej rodine. Samozrejme. No?